Takže tie blúdia po chodbách, po mestách, kým teda neodpíkajú ich hriechy, väčšinou tak potichučky vzdychajú, nariekajú a tak ďalej a upratujú po nich. Hej. No, najslavnejšia rusálka, Rosava, kráľovna rusaliek. Bez hojdania život nie je životom, aj dospelí. Musíme si vymyslieť nejaké ihrisko, kde sa budeme aj my hojdať, lebo v Rusálky vymysleli slávne hojdaniská, ktoré mali v Mokradiach a v Močiaroch, kde teda sa hojdali od rána do večera, od večera do rána, prípadne keď tam vodného kráľovstva, kde ich teda utopí a ich hriešne duše strká do takých hrnčekov s pokličkami. No najmocnejší vodník býval kúsok od dnešného River Parku. Bol tiež maťo a mal tam obrovský veľký zlatý palác, dokonca služobníctvo smeti vymetalo také, že v podobe striebra, žiadne také, že kusy papiera. Takže on bol v podstate najbohatší. No ale aj vo vlčiom hrdle striehol vodník maťo, tých vodníkov bolo neúrekom. Oni sa radi zapájali aj do života v meste, sa tak maskovali a žili medzi ľuďmi, ale dali sa ľahko odhaliť, lebo oni keď neboli pri vode, tak začali rýchlo chradnúť a vysychať a potom boli takí mrzutí a tak ďalej. No, vodníci väčšinou pomáhali chudobným ľuďom a zlých ľudí trestali a vyskytovali sa aj pri mlynoch, samozrejme na Vydrici, a keď už bolo veľmi zle, tak sa strkali aj do jazier pri železnej studničke. Hej. Takže vodníkov možno bude to tak, že zase vylezú a budú nás tu strašiť, takže ešte vodníka Maťa si sem strčím.